sa späť? Dobre, sadnite si, prosím vás. Sadnite si, aby sme mohli začať. Ďakujem. Matúš. Dobre, tak vítajte v škole. Ak sa nemýlim, toto je po prázdninách naša prvá hodina, takže pochváľte sa, aké ste mali prázdniny. Nech sa páči, Euka. Inak, kvôli tomu telocviku zostávame po škole. To vážne? To je niečo. Ten Balaš je dobrý dement. On má určite nejaké defekty z detstva. Joj, tak to ste si museli strašne rozumieť. Tak ja som také leto nemala. Ja som bola v Lozorne a tam sme krmili sliepky. A odpratávali sme výkaly. No čo? Čo? Aj to treba. Dobre, tento rok budeme nadväzovať priamo na učivo z minulého roku. Prosím, nemá tu náhodou niekto starý zošit, aby som sa pozrel, kde sme skončili. Ďakujem, Janka. Inak, keď je to už taký magor, tak prečo si nás bonzol? Ja bonzol? Veď ste neboli v škole a teraz už ste. Stačí len trocha inteligencie, aby si človek domyslel, že ste neboli štyria u doktora. Takže nejaký defektný telocvikár je inteligentnejší než ja, hej? Čo? Magor. O tomto mi oco hovoril. Toto bol typický príklad ženského prekrúcania. Ty si fakt divný. Kde ste to žili? V Čechách. A predtým v Kanade. Vyberte si všetci papiere, čisté papiere. Dáme si takú 10 minútovku. Pokoj, pokoj. Len si chcem overiť, čo nám v hlavách ostalo a čo nám vyfučalo. No,